Prvýkrát som Milana uvidela, ja si dokonca pamätám dátum presný, že to bolo 17. septembra a to bolo v 2. ročníku na 1. hodine javiskového pohybu, kam som sa prihlásila, ale som trochu precenila svoje sily a hneď na 1. hodine sa ozvalo moje koleno vyvrtnuté, ktoré sa mi kedysi stalo a Milan bol taký zlatý, že mi prišiel ponúknuť bandáž. Vôbec ma nepoznala, prišiel mi ju ponúknuť na koleno, že mi požičia a to bolo hrozne zlaté. Čím to bolo v 1. ročníku na VŠMU na javiskovom pohybe, keď naše kamarátky režisérky sa nám nachomietli, nám 5 muzikálovým hercom na hodinu javiskového pohybu. Tak asi tam. Minko ma požiadal o ruku úplne nečakane. My sme boli na ceste na dovolenku a sme si urobili také medzipristátie, medzizastávku v Salzburgu. A absolútne som to nečakala. Išli sme si sadnúť na lavičku, že sa idem napiť a on teda namiesto fľašky minerálky vytiahol krabičku a v nej bol zásnubný prsteň a spýtal sa ma, či si ho vezmem, tak to bolo absolútne nečakané teda. A najlepšie na tom je, že ja som mu ešte po ceste hovorila, že v noci mi napadol super spôsob, ako by ma raz mohol požiadať o ruku. Až by to chcel urobiť, ale som absolútne nečakala, že on má prsteň vo vačku a že teda on to má už naplánované úplne inak a on bol chudák nešťastný, že teda asi nesplní moje očakávania, lebo to už nestihne. Keď som Zuzku požiadal o ruku, tak reagovala na to, tuším, že sa rozplakala a bola nešťastná z toho, že je opuchnutá. Lebo deň predtým mala veľmi ťažkú noc a celá bola natečená, takže mal som to pekne naplánované, ale Zuzka to pokazila. Najviac mi zo svadby utkvelo asi kázeň nášho kňaza Mariana Béra, ktorá bola strašne od srdca. Veľmi pekne tam popísal o tom, aké je to manželstvo, aké je to v ňom ťažké a keď vedľa mňa sedela Zuzka, tak mi to prišlo také, že áno, že toto je tá osoba, s ktorou chcem prežiť tie veci, o ktorých Marian hovorí, tie dobré aj tie zlé. Tak asi to. Najviac utkvelo z našej svadby, tak je ťažké povedať alebo vybrať iba 1-2 okamihy, lebo celý ten deň bol naozaj proste a každý ten jeden okamih, ale čo som tak najviac pocitila a čo mi tak najviac utkvelo, je asi ten prvý náš manželský tanec, tak to bolo naozaj veľmi silné a aj potom, keď k narodeninám Milanko s Cyrilkom zahrali Bonsoir Mademoiselle Paris, tak to bolo krásne, takže to sú piesne, ktoré sa spájajú s našim vzťahom a spájajú sa s mnohými spomienkami, takže to bolo krásne. Čo sa ti zmenilo v živote, odkedy si mojou ženou? Priezvisko. Iba? Nie, všetko sa mi zmenilo. Dlhy máme väčšie. Aha. Tie máme spoločné. Psíka máme. A je to strašne krásne. Životný pocit a postoj sa mi zmenil. Postoj? No. A tebe sa čo zmenilo po svadbe? Ja poviem nič. Úplne nič. Ľúbim ťa ešte viac ako doteraz. Priezvisko mám stále to isté. Ale máme psa. Raz. Takže asi to. Máme nového psíka. To je jediné, ktoré. A inak sa ľúbime takisto veľa ako doteraz.